nie. Dnes sme tu preto a táto konferencia je tu preto, aby sme prijali pomazanie a išli a urobili to, prečo nás Ježiš pomazal. Lebo nás pomazal, aby. On nás pomazal, aby sme niečo robili. Ježiš povedal, mňa Otec pomazal, aby som chudobným kázal evanjelium, aby som slepým otvoril oči, aby som väzňom vyhlásil slobodu, zajatým prepustenie žalára. Preto ma pomazal. A hneď ako ho Boh pomazal, tak Ježiš to išiel robiť, už viac nebol tesár. Už sa nevrátil do ich rodinej firmy. Ani Jakub proste, ani Ján sa už nevrátil k svojim sieťam, k svojim rybám. Ani Lévi sa nevrátil k svojim peniazom. Keď ich pomazal a povolal, tak nechali všetko tak a išli to urobiť. A toto je naša úloha. Amen? Halelúja. Halelúja. Ja proste nechcem vidieť spiacu cirkev. Ja nie som Boh, ale proste ja nechcem vidieť spiacu cirkev. Lebo ja viem, že mnohí majú povolanie. Mnohí mali už dávno niekde slúžiť, dávno niekde kázať. Už si mal vyhnať démonov a uzdravovať chorých. Už si mal niekde budovať zbor.